Dnes vás s profitom pozývame do cirkusu. Že to neznie veľmi biznisovo? Omyl. Majiteľ a principál je predovšetkým podnikateľ s jedným rozdielom, že si firmu nosí stále so sebou. A o to je to ťažšie. Musí sa postarať o šapito aj o svojich artistov, tých dvoj- i štvornohých. A k tomu všetkému vedie nikde nevyhlásený súboj o priazeň divákov medzi starým a novým cirkusom. Že to nie je biznis? Tak trochu cirkus v biznise narobil aj Patrik Hessel, najnovší EY podnikateľ roka Slovenskej republiky. Nie je to typický Slovák, vyrastal v Nemecku, študoval kdekade po svete a podniká na Slovensku v dosť netradičnom odvetví, výrobe dielcov pre automobily a lietadlá z kompozitných materiálov. Pri myšlienke na nástup elektromobilov si medlí ruky. Pre tie sú jeho karbónové výrobky ako stvorené. Ako si nájsť skutočných priateľov v dnešnom virtuálnom svete? Všetci sedia za počítačmi alebo ťukajú do mobilov a boja sa vyliezť z ulity. Aplikácia slovenského startupu GetPal pomáha meniť individualizmus dnešnej doby na dávne kamarátstva z ulice. Profit sa pustil do pátrania a zistil, že podobné projekty vyrastajú po celom svete ako huby po daždi. V najnovšom Profite sa okrem toho dozviete, ako si nabrúsiť mozog, aby ste dokázali aj nemožné, a kde si môžete dať rande so žralokom, ktorý si vás nedá na večeru. Inšpirujte sa, stojí to za to.